jedno jediné jedlo, ktoré by som mala jesť do konca života. Finálny výsledok. Príprava je úplne jednoduchá, ste sa s tým vôbec extra dlho trápiť. Ja mám takéto jedlo úplne najradšej. Ja vás vítam pri dnešnom videu. Dnešné video bude, ako ste si už mohli všimnúť z jeho názvu, o jedle. Bude to teda full day of eating, keďže ja som vlastne pred pár dňami ukončila svoju súťažnú sezónu. Vlastne teraz postupne prechádzam už do tej ovky. S tým samozrejme prichádza viac jedla, viac energie, takže som sa rozhodla, že vám natočím, ako vyzerá môj jedálniček pár dní po súťaži. Vysvetlím vám, prečo volím tieto dané potraviny, prečo volím tieto dané kombinácie, aký majú význam v mojom jedálničku, no a pozrieme sa taktiež aj na nejakú moju suplementáciu. Takže ja to už nebudem ďalej obkecávať a poďme rovno na to. Tak ja vás vítam takto z mojej kuchyne a ideme na prvé jedlo dňa. Ja som sa rozhodla, že si spravím takú kombináciu, spravím si tam aj také slané, aj sladké, pretože v poslednej dobe mi strašne idú na chuť tieto kombinované jedlá a ja celkovo mám strašne rada, keď sa v tej porcii spojí aj sladké, aj slané. Čo sa týka vajíčok, tak tie sa vždycky snažím brať domáce. Samozrejme, že keď nie sú k dispozícii, tak berem vlastne potom vajíčka z obchodu, z voľného výbehu. Ale teda pokiaľ mám možnosť, tak vždycky sa snažím uprednostňovať domáce. No a tu už je vlastne finálny výsledok. Mám tam ešte nejaké ovocie, dala som si tam figy, čučoriedky, mám tam to voľské oko, melón a to je vlastne ten avokádový toast. Pomaličky sa snažíme do stravy opäť zaraďovať potraviny, ktoré som v podstate musela na nejaký ten čas vyradiť, respektíve musela som obmedziť to množstvo. Takže teraz to postupne zaraďujem naspäť do stravy a maximálne si užívam tú pestrosť a tie rôzne kombinácie. Množstvo ľudí si myslí, že ten jedálniček vyzerá nejako diametrálne odlišne od toho, ako vlastne fungujete v tej súťažnej diete. U mňa to tak viac menej neplatí. Ja sa snažím ponechať taký ten základ rovnaký, pretože pre mňa je to úplne prirodzené. Ja som úplne zvyknutá konzumovať na pravidelnej, by som povedala, že až na dennej báze potraviny, ako sú vajíčka, mäso, ryža, zemiaky, ovsené vločky. To, čomu sa snažím vyvarovať, je teraz aktuálne pchať do tej stravy silou mocou vyslovene nejaké sladkosti alebo nejaký junk food, alebo sa proste prepchávať nejakými polotovarmi. Naozaj sa snažím väčšinu svojej stravy skladať na celistvých potravinách, hlavne na takých, ktoré sú čo najmenej spracované. Samozrejme, že raz za čas si doprajem aj nejaký ten polotovar, ale teda netvorí to takéto gro môjho jedálničku. Ja si myslím, že by to bola aj škoda po tej súťaži sa teraz non-stop prejedať a som si vedomá toho, že množstvo pretekárov s týmto má problémy. Vyskytujú sa naozaj veľmi často u nich také tie nezvládateľné pozávodné stavy, kedy jednoducho obchajú do seba jedno cez druhé a to jedlo im proste ide aj ušami. Som si prešla tým prejedaním pozávodným, viem čo to je, nie je to vôbec nič príjemné. Tam naozaj idete proti sebe, proti vašej vlastnej hlave, proti vášmu telu. Idete už aj skrz ten pocit plnosti. Preto je tu možno aj toto video, aby ste sa tomu mohli vyvarovať. To, že mne teraz skončila súťažná sezóna, neznamená, že sa idem prejedať nejakými sladkosťami od rána do večera. Teraz mi skončila jedna fáza, ale to neznamená, že teraz v tej ovke proste úplne poľavím a vypnem. Ja som počula raz taký veľmi dobrý výrok, alebo teda takú myšlienku, ako náhle vy skončíte jednu súťažnú prípravu a idete do tej ovky,
už vtedy ste v príprave na ďalšiu súťažnú sezónu, teda na ďalšiu súťaž. Išlo mi to ako naozaj taká veľmi dobrá a napomocná myšlienka a toto som si proste úplne tak nejako zapamätala. Pokiaľ je vašim dlhodobým cieľom súťaži, tak si nemyslím, že je úplne na mieste teraz maximálne povoliť tie opraty, neupustiť úplne od takej nejakej štruktúry, ktorú ste vlastne mali. Na to platí tak ako pri tej strave, tak pri tých tréningoch. Určite by sa z toho nemalo stať takéto, že teraz skrátka iba ležíte na gauči, celý deň pozeráte seriály a proste napchávate sa nejakými čokoládami. Ani myslím si, že je správny športovec, ktorý proste má vízie do budúcna, by sa mal jednoducho takto správať. Vy po skončení súťažnej diety máte veľmi dobrú citlivosť na inzulín, takže preto je vlastne škoda tie prvé posúťažné dni až týždne zadusiť tým, že sa vlastne prejedáte. Tým si totálne rozhážete vaše hormóny, nebudete vedieť, kedy máte pocit hladu, neviete, kedy máte pocit sytosti. Takže toto mi naozaj príde ako taká veľká škoda. Čo sa týka mojej aktuálnej suplementácie, tak beriem tento kreatín. Je to vlastne kreatín monohydrát od Vilgainu. Beriem ho vždycky po raňajkách, vždycky po nejakom jedle, nikdy nie na prázdny žalúdok. Zvyčajne teda pred tréningom alebo po tréningu. Držím sa samozrejme odporúčanej dennej dávky, čo sú teda tie 4 až 5 gramov denne. Beriem to vlastne úplne klasicky iba s čistou vodou. Dala som si 30 gramov týchto minútových ovsených vločiek a dám si tam vlastne ešte túto himalajskú sol, ktorá je úplne najemno namletá. Tomto vlastne už iba stačí nechať chvíľočku odstať. Mimochodom môžete vidieť tip, ako vážim a zapisujem do tabuliek orieškové maslo. Na začiatku mám vypnutú váhu a keď na ňu položím pohár, ju zapnem. Naberiem si gramáž, ktorú potrebujem, no a minusové číslo, ktoré svieti na tej váhe, je vlastne gramáž, ktorú si potom nahodím do kalorických tabuliek. Máme tu jedlo číslo 2 a to je ovsená kaša. Mám tam v podstate ovsené vločky, robila som si to z tých minútových ovsených vločiek z Actinu. Príprava je úplne jednoduchá, nemusíte sa s tým vôbec nejako extra dlho trápiť. Ja mám takéto jedlo úplne najradšej a u mňa proste nenájdete žiadne zložité postupy alebo recepty. Vlastne ešte potom hore rozmiešaný proteín s trošičkou vody. Mám tam ovocie, čučoriedky, trošku kešu masla. Tie ovsené vločky úplne milujem v tom, že vyslovene ich máte za minútu hotové. Stačí ich zaliať buď vriacou vodou alebo dať na pár minútiek do mikrovlnky. Vznikne vám fakt, že úžasná konzistencia tej kaše. Takže idem si to spapať a potom sa vidíme pri ďalšom jedle a to už bude obed. Máme 1 hodinu, čo znamená, že je čas obeda. A ja som sa rozhodla, že si spravím kuracie mäso. Ako keby som ho v diete nemala dole. Ale ide mi strašne na chuť nejaké kuracie soté. A ja som si akurát včera kúpila v Lidli šampiňony. Takže mi napadlo, že by som si to mohla spraviť s nejakou kukuricou, s nejakým špenátom. Takže ideme na to a ja vám ukážem, ako si to pripravujem. Začneme tým, že si osolíme kuracie prsia. Ja tu mám teda takýto veľký plátok. Dávam na to granulovaný cesnak, to mleté kari. A samozrejme nesmie chýbať sol, ja používam túto ružovú himalajskú. Ináč dávam taký tip. Neviem, či ste vedeli, ale ľanové semienka je pred konzumáciou vhodné namlieť, pretože tým, že vlastne oni majú pomerne dosť taký hrubý obal na tom samotnom zrnku, naše telo nedokáže vlastne to semienko celé ako keby stráviť, ako napríklad pri nejakých iných druhoch semien, napríklad pri slnečnicových alebo pri chia semienkach. V
V prípade týchto ľanových semienok je určite lepšie, pokiaľ ich nameliete, aby ste vlastne dokázali z tej samotnej potraviny vyťažiť maximum. A ja ich ešte zvyknem občas aj namačať, teda pokiaľ viem, že ich budem v ten deň mať a viem, že si ich idem dávať k tomu jedlu, ale tým, že vlastne dneska jem tak viac menej intuitívnejšie, zapísala som si to do tých tabuliek len tak nejako odhadom, tak som to nestihla, ale určite odporúčam ich vopred namlieť a takisto aj namočiť. Je to skvelý zdroj omega-3, takže práve preto ich zaraďujem do jedálničku, zvyknem zaraďovať buď nejaké tučné ryby, ako napríklad losos, ale tým, že teda dneska mám len to kuracie mäso a viem, že tých omega nebudem v tej strave mať dostatok, tak volím práve tieto ľanové semienka. Takže tu už mám teda tie svoje dva obedy. Toto je v podstate to kuracie mäso, čo som si robila na panvici. To je rýža, ktorú som mala uvarenú ešte od včera, takže je to vlastne 50 g rýže za surová. Mám tam vlastne ešte špenát, kukuricu, nejaké bylinky, toto je vlastne ešte jarná cibulka. Toto, prosím pekne, viem, že to vyzerá ako tatarák, ale sú to vlastne tie namleté ľanové semienka, trošku zaliaté vodou a himalajská sol. Tam som vlastne spomínala, že si ich dávam hlavne kvôli zdrojom omega-3, takže aby som tam mala aj nejaké kvalitnejšie tuky. Tu mám v podstate úplne to isté, akurát namiesto rýže tam mám potom vlastne tie pečené zemiaky a namiesto ľanových semienok som si tam ešte pridala trošičku oleja. Mojím cieľom teraz v rámci stravy je zaradiť naozaj čo najviac takých plnohodnotných potravín, ktoré to telo zasytia, vyživia. Ďalšia vec, na ktorú sa snažím zamerať, je aj pocit sytosti. To znamená, že nesnažím sa jesť silou mocou nejaký daný počet kalórií, keď proste cítim, že ten žalúdok je plný, že sa cítim naozaj už taká preplnená, hoci mám už stanovený počet kalórií, pretože predsa len je to trošičku aj tlak na to trávenie, takže sa snažím navyšovať vlastne tie kalórie postupne. Snažím sa voliť potraviny, ktoré mi chutia, aby som tú stravu mala aj takú záživnejšiu, aby ma to proste bavilo. Čakáme to, keď táto kamera začne ostriť prirodzene. Ešte, aby som nezabudla, chcela som vám ukázať moje ostatné suplementy, pretože ráno som vám ukazovala kreatín. Ja mám teda vždycky v tomto dávkovači, odkedy som si ho kúpila, tak už iba tento používam. Konkrétne teraz teda ešte suplementujem vitamín C, zinok, D3, magnézium. Ale prečo vám to ukazujem? Chcela som vám dať tip na jeden úžasný doplnok, ktorý vyšiel teraz nedávno od Vilgainu, teda nájdete ho na Actine a je to práve tento vitamín komplex. Sú tam vlastne obsiahnuté všetky tieto doplnky, ktoré som vám ukazovala, ktoré teda suplementujem, takže nájdete tam vlastne magnézium, zinok, C, nájdete tam D3, dokonca tam nájdete aj vitamín B, vitamín E a dokonca tam máte aj rôzne prebiotické zložky. Takže ak náhodou nechcete suplementovať milión rôznych doplnkov, ale práve chcete nejakú takúto šikovnú, jednoduchú formu, ako to vlastne môžete mať všetko pokope, tak rozhodne odporúčam. Nájdete ho teda cez odkaz, ktorý vám priložím dole do popisu tohto videa. Chcela som vám dať ešte taký jeden tip, pokiaľ ste ľudia, čo tiež radi plánujú, rovnako ako ja. Ja milujem plánovanie. Bez plánovania by som sa fakt nezaobišla, každý jeden môj deň proste musí mať určitú nejakú stanovenú hodinu, kedy čo robím, kedy sa kde chystám, proste musím mať vo veciach systém a som strašne plánovací typ. Máte radi vo veciach systém, určite zbehnite do Tigeru, pretože aktuálne teraz tam majú úžasné diare a takéto organizačné zápisník. Si rovno zobrala dva. Máte tu vlastne napísané tak ako keby sféry rôzne. Máte tu projekty, vaše nejaké
goals, teda ciele, financie. Pri tých projektoch to vyzerá nejako takto. Máte rozpísané také ako keby políčka, kde si môžete robiť poznámky, ako sa vlastne k nejakému tomu projektu dopracujete, čo všetko preto môžete spraviť, názov cieľa, dátum, deadline. A mne strašne pomáha pri dosahovaní nejakých svojich cieľov, keď si vyslovene dám nejaký deadline. Napríklad aj v prípade tých súťaží je na tom dobré to, že proste tým, že máte nejaký deadline, tak to vás strašne núti sa proste posunúť za ten určitý čas, pretože viete, že proste není to niečo, čo môže trvať do nekonečna, nemáte neobmedzený čas. Proste počas toho časového rozmedzia vy viete, že potrebujete preto urobiť maximum, aby ste dosiahli nejaký ten váš goal, nejaký ten váš cieľ. To je podľa mňa super si dávať nejaké takéto deadliny. Bola som úplne fakt proste unesená, keď som to videla, takže hneď som to musela zobrať a hovorím si, že o tomto musí svet vedieť. To vám rozhodne musím niekde ukázať. Toto je taký, by som povedala, že pravý diár. To predtým bol taký viac menej zápisník alebo nejaký taký notes, kde si môžete proste všetko evidovať. Ale toto je proste taký ten typický diár, kde vlastne už máte aj dátumy. A ja som potrebovala niečo fakt také jednoduché, prehľadné, hlavne kvôli tomu, lebo ja si robím strašne dlhý to-do list a predtým som mala taký diár, ktorý bol strašne krátky. Bolo tam málo tých políčok, kde sa dalo písať a toto je pre mňa úplne že vyhovujúce. Takže môžem zapísať celú stranu. Bežte do Tigeru. Verím, že to neoľutujete. Posledné jedlo dňa, kamoši, sú to vlastne tie isté ovsené vločky, ktoré som mala ráno. Na tom mám potom čokoládové kúsky a mám tam vlastne ešte trošku mandľového masla. Tvaroh zmiešaný s proteínom. Okrem toho proteínu v podstate teraz aktuálne nepoužívam žiadne sladidlá, používala som erytritol, ale nerobilo mi to úplne dobre na žalúdok, celkovo na trávenie, takže som to na určitú dobu vyradila a teda používam ako formu sladidla iba ten proteín. Ja si myslím, že väčšina jedál je už tak pomerne dosť prechutená a my sme strašne rozmaznaní. Ja som na to prišla až teraz v tej diete, tak som si uvedomovala, že ako to jedlo reálne proste chutí. Že tam proste aj mrkva prišla brutálne sladká alebo petržlen obyčajný. A vtedy som si vlastne uvedomila, že aký som mala kvázi rozmaznaný jazyk na tie chute, takže snažím sa fakt čo najmenej sladidiel a zbytočne si to nejako extra neprechucovať a mať to fakt také prirodzenejšie. Takže ten proteín mám v podstate iba tak trošičku na vrchu s tým tvarohom. Som mala povedať jedno jediné jedlo, ktoré by som mala jesť do konca života. Tak je to toto. To by bolo pre dnešné video všetko. Ja verím, že sa vám páčilo a že ste si možno z neho zobrali nejaké tipy, nejakú inšpiráciu na recepty alebo napríklad na potraviny. Určite mi dajte vedieť, či by ste možno chceli viac takýchto podobných videí. A ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu.